Takže čaute ľudia, vítam vás do dnešného videa z hry Rematch. Dneska tu hrám s mojim kvalitným kamarátom Trexikom. Ahoj Trexik. Čaute ľudia moji. A dneska si zahráme pár hier a to si tak, a keď sa vám toto video bude páčiť, tak bol by som rád, keby ste mi dali like a zároveň aj odber, lebo chcel by som, môj cieľ vlastne je taký, získať 100 odberateľov, takže asi tak. Takže môžeš podporiť, tak choďte na môj kanál Trexik, ďakujem. Takže ja dám vlastne potom, lebo Trexik tiež točí na YouTube, tak ja dám tiež jeho link na kanál do popisku. OK, ďakujem. Takže vlastne v tejto hre to je vlastne proste futbal. A je to trochu aj v tom iné, že je to proste taký akoby animovaný štýl. A vlastne tu nie sú auty, ale proste sú tam steny a napríklad keď idete na brán, tak môžete dať o stenu a toho bránkára sa hodí a potom chápete do prázdnej brány alebo niekomu tak nahrať. Tá asistovať. Je to proste taký street football anime. Taký anime street football. A väčšinou je to lepšie hrať na ovládači, lebo na klávesnici to až tak dobre není. Teraz síce ako ja som to neskúšal, ale si myslím, že na ovládači je to lepšie. Aj na Rematchi na oficiálnej stránke tam píšu, že rekomendície kontrolera. Ja si dám asi Evade. Asi aj ja. No škoda, že nemám proste taký normálny mikrofón. Díky za pás, ja spracujem. Ja som teraz BM. Dobre, takže budeme radi, keď dáte Unolixovi a mne like. A ja dám staminu. Ale dal som to. Aha, ja si tam týpkovi. Ja som išiel, ale mám prihrávka. Jemu. Taká presná, no. Ja som nevedel, že sa to zatočí. Kámo, prečo tento čo tu robí? No, čo tu robí? Ja si myslíš, že je najmä. Ja si myslíš, že je vedíte. No, poď, čo tam má za meno? Ja. Dobre, pasy si dávajú. Vidím. Nie? Ja som pred... Dobre. Čo? Si tam taký warm-up. Poď. Dobre. Docela vypás. Ty kokos. O ne! Tam keby bol ten týpek. No tak ja som asi cooked. A tak ne? Nejsi. Skús, alebo... Nemám staminu. Komu? Ale... Ako ne? Ja som to nás chcel dať po zemi. Ale dobre, zatiaľ ich tlačíme. Nie sú až tak dobrí, ale zase ani nie sú ľudia, keď tak dáme asi okolo takýchto hier, lebo jedna hra trvá 6 minút a ešte pri tom, keď dá niekto gól, tak jak sú tam tie proste animácie a také. Takže dáme asi také 2-3 hry, lebo to by bolo... 2 stačia. Lebo to by bolo potom dlhé a to by sa už určite aj vám nechcelo pozerať. Takže ja to nebudem aby zbytočne dlhé. Ja som už išiel prihrávať, ale nemám proste staminu. Kam idú zase na mňa? Ja však to dáš. Komu? Dobre. Náš? Dobre, nahrám. Dobre. Škoda, že tam týpek není. Lebo... OK. Takže bacha, ja som ti potreboval prihať, si nás tam... Dobre, tak nič. Ja som si chargeoval staminu. Keď skús dať dozadu možno. A ja by som dal tomu týpkovi. Ja som išiel. Lebo to by sme tak lepšie asi. Ja som išiel, viem, ale to mňa zazvol. Teraz mám staminu. No to som zle. No dobre. Aj na ten pas. No, ty. Nice. Okay. Nice.
A potom druhý by sme mohli skúsiť aj rankedy. Môžeme rankedy. Rankedy sú vlastne iba 5VP, lebo toto je vlastne season 0, toto je ich prvý mesiac. No toto hra je docela aj nová, no, lebo ona je len asi... Je dosť nová, však toto je season 0 iba. Lebo ona je asi nejak 3 mesiace sa mi zdá, lebo ja som videl už nejaké video, čo bolo, že pred 3 mesiacami z rematchu. Ale to boli rematch beta ešte. Ja, no. To bolo ešte beta, ale teraz už to je také viac, také... To som nemá šancu. Ale to je proste, už je to teraz také lepšie, že už to není beta. A niečo to aj fixuje a tak. Ale stále poďme rankedy by mohli dať do 10, lebo my čo máme skúsenosti s rankedami. Rankedy sú od level 5 a ten level 5 zase nie je až taký ťažký získať. A proste potom, keď hráte rankedy, tak vám tam ukazuje proste tie randomovia, že proste musíte mať napríklad kamarátov. No, dojde. Takže musíte vlastne nejakých kamarátov napríklad, aby ste to mohli tak lepšie hrať. Vedeli aspoň vyhrávať. Lebo to sa nedá hrať s tými botmi. Lebo tam sú proste nejakí 5 leveloví typsi, čo proste aj to ledva tam podľa mňa v tých normálnych zápasoch ani nič nerobí, takže. Že čo ich proste poťahali nejakí lepší typsi, čo to hrali. Ja škoda. Keby si to sledoval, počkaj. Dobre. Choď. Nice. Kamarátsko. 2-1. Naozaj teda vlastne v takom istom CCčase asi vidú obidve videá. U mňa sme natočili tiež 2 hry, aj natočíme 2 hry, takže tu môžete obidve kúknuť. Mám taký pocit, že moje sú horšie, ale zase je to viacej ale tuto zase vyhrávame. Keď tam sme robili docela blbosti, takže. Ako hej no, to má náš typek. Lix, počkaj, nedávaj, alebo prihaj mi to nablízka, ja ti to počkaj, ešte môžem počkať. Ale to bolo moc. Možno tamtomu typku. Ale počkaj, Nestíham, mám staminu, idem radšej dozadu. Dobre, to tam Abo? Idem. Nie. Vybehni, poď! Jo, on mi to zablokoval. Ja som to kopal tam tú svoju kvalitnú Je to 2-1, to musíme udržať. Tak som sa dobre hodil. Nie. Ja to som... Ne, ja má dobrá. Ale to bolo také proste, chápeš, vieš, lebo si sa sústredil na toho a proste on tam potom dá tomu druhému a chápeš, že musíš rýchlo zareagovať. Kámo, škoda. Ja vybehnem, akože tak, že akože než vybehnem, ale teraz sa... Dobre. Nie. Ja, to sa zle odrazilo. Dobre, máš čas. Dobre, kámo, ty pekne. Prihráti. Poďte. Ježiš, čo robí? Ježiš. Áno, a bombu. On mi to... Nice! Sice on to dal, ale tak aspoň sme dali gol, sa mi zdá. Bo ja som tam nezdal, no hej. Ale ja som dal Rainbow Fig a on tam 15. Ja, tak to nevadí, keď to trafil, tak... Ja už som aj dal gol, takže to je jedno. Dobre, 14 sekúnd, už to hlavne udržať. Teraz nemôžeme robiť, mali by sme skôr... Dojď, kam to vyzerá jak uškolu. No, zdržuje, ale tak mohol prihrať. No to... Nice. Victory. Dobre, takže ideme ešte jednu hru a to ideme ranked. Hej. Takže vidíme sa pri rankedách. Takže už sa nám to tu načítalo. Dám si asi ten Captain Dress, ten docela pekný. Ja Dobre, takže asi si mohli všimnúť, je to 5v5, jak sme hovorili, ale je fakt, je malá šanca tu stretiť prihrávať, ktorí vedia proste hrať. Ja som raz tak proste hral a tam sa docela aj dosť vyhrával, ale tak proste to tam hrávajú ako dobrý typci, on toto hrajú docela lopaty akože. Tak ja som to asi jedna z nich. Ja proste tu hrajú docela lopaty, takže... A toto nemusia byť zlí. Ale toto nie sú. Kamoško. Toto nevyzerajú ako lopaty. Kámo, poď pri ako. Takže jediné lopaty sme tu my.
Dobre. Máme Nice. jaký vinko. Tým tam napadol. Ne. To mi to pekne prihral, ten týpek červený, ja som to tam iba. Kto je v Vybranie. Nejaký Ifen. Okay. Ale nie sú toto zlí teammatey. Mhm. Ja som keby zostal na to mieste, keby som som bol. to sklamal. Nie, kom Nice. teraz. Poď. Shit. Čo? Lebo on bol v bráne a ona keby to už tak odkopával, lenže on bol v bráne, takže chápeš. Tam to bolo unlucky. Lebo aj ľudia, keď to proste tak savenete, a hodíte sa akoby pri tom do brany, tak vám to akoby nezapočíta, že ste dostali gól. A vlastne keď normálne stále vidíte, až potom ho odkopnite, keď už nebudete tuto v bráne, tak to proste normálne nič, žiadny gól. A keď ste tuto v bráne a proste odkopnete to, tak sa to počíta ako gól, lebo logicky ste v bráne. Takže proste keď to tak sa hodíte a máte to tu, tak musíte ísť až sem až potom to odkopnúť. Lebo potom si akoby dáte vlastne. Nice, Alex. On mi to od hlavičku. Je aj tak to nevadí. Dobre, strieľaj. Si aj. Kámo, ja sa musím vrácať dozadu. Kámo, ale nemám stamín. On to zase dá hentom Máš tam tie nožničky. Nice, poď. Na to už som bol pripravený. Kámo, konečne mi to tam nezablokovalo. Ja sa snažím akože sa aj taková všetko, ale... Máš tam internet teraz. Ja ti dá bombu. Poď. Kámo, a dobre, zase to tak nevadilo. Máš. Fú, kámo sa tam pchajú do ľudí. Ja si musím nejak to ich oklamať, aby sa tam hodili a až potom to stojať. Tak kámo, proste na čo ide týpek, dá moju stranu. Idú pasy. Jej, kámo. Som mal šťastie. Tu som. Ja som to aj dal interception, ale... Ja som si snažil prihrať, ale neišlo nič. Poď. Kámo, kam dáva? Tomu na Ridgeovi, lebo... Však je, ale tam si boli dva, tam bolo lepšie šance. Kam? To čo? Neviem, čo sa tam stalo, ale... On to úplne myslel. No akože videl som, že to tam kopal, ale som nevidel, že jak to myslel. Že či to myslel moc, alebo... tak To už on to úplne... Tak blízka bola teda opäť do výšky. Nevybehávaj. Ide center, priprav sa. Daj si bacha z blízky. Napali ti to doprava. Nice, poď. Konečne mi to nikto nezablokoval. A tu budem celé video v bráne, celý tento zápas. No ja, niekto musí dať gól z našich. Jaj. Kam? A mohol by asi niekto aj zastaviť obrňu, on takže to im nejako nepovieme. Akože ľudia je tu vestie, ale akože my stopy zapínať nebudeme, lebo potom by sme sa tu dvakrát počuli. 2-1, oni vyhrávajú? No. To bolo 1-1, neviem prečo. No je vlastne, oni si dal ten vlastný. Neviem ani kedy, ja neviem, no to. Kámo, proste tie nožničky to chápeš, to niekedy nevieš ani predpovedať. Ja som v bráne. Počkaj, posun mi to dozadu, daj mi to dozadu. Ježiš, ja som to chcel dať tak, on mi sa to ako ja som zavadil o nejaké iné tlačítko, držite sa. Si to mohol to žlté, by som si to počkal, kým by si vybehol a potom chápeš. Kámo, ja som to sklamal. Kámo, čo robia tí teammatey? Však teraz ne... No, kámo, ježiš, on čo robí? Kámo. To je GG. Poď kultos. Kámo, to ja som tam aj skočil, on to sa proste nedá toto. Kámo, my proste vždy rankedy prehám. A toto bolo tak dobre rozhodné proste tento začiatok. Keby si to nedal vlastne, tak by to bolo asi, by vyhrávali o 1, ale tak. Idem solo. Akože takže prihrám, ale... Si už nemá. Dal som aj dozadu. Len to už bolo zbytočné, ak si tam pojem vo chvíľku
nadvihol tú loptu. No to je ďalší. Čo netrafili? Ale tak nebol aspoň gól, takže... Kamo, prečo naháňam tomu? Prečo presne nenaháňam? Poď, ja som tu voľný. Poď. Bombu. Kam, to Ty bolo kokos. dobré, ale taký typek presne Áno, dobrý. dobre. Kam, proste No, dobré, vždy tí, čo sme proti ním, tak vždy oni majú docela dobrých hráčov. Akože neviem, že máme na Proste. rovno, ale tak toto sú tiež také polovičné opady. Ale ten Norwich je dobrý, aj ten Ifen, Digine. Poď. No. Kamo, dobrý faul tam dal, no. Daj to stenu. No ja som išiel, ale to sa proste nedá, keď ti dať ťa push. Poď o stenu. To bol moc. Ty kokos. Čo sa deje? To je brvna. To bol, ne, ty si dal brvno. Nie, on to vychytal. Kamo, to čo urobil? Oni sú dobrí, hente. A to my sme tiež docela dobrí. Akože nechcem hovoriť, že sme nejakí profesionáli, ale tak tiež nejsme zlí. Dobre, asi GG. Good akože, keby si on to nedal vlastne, tak by, možno by sme to nejak dovedli. No last shot. Akože ten prvý zápas sme mali dobrý, ale tak tie Anky to už je také, že tam proste sú 5 proti. Ale ani rankedy neboli zle. Takže, keď sa vám toto video ľúbilo, tak môžete dať like. Možno ešte spravíme nejakú sériu z tejto hry z imeču, ale akože uvidím, že ak vás to bude baviť. A akože asi jedno video ešte aj urobím. Keď to bude mať úspech, tak budeme určite. To asi tak všetko. Keď sa vám toto video páčilo, dajte like. Môžete dať odber, bol by som za to rád. Chceme dať ja chcem dať 100 odberateľov a aj on chce dať 100 odberateľov, bo on má tiež YouTube kanál, volá sa keď tak TXXIKK, takže môžete ísť na jeho kanál, on tam má tiež teraz jedno video so mnou a to je asi tak všetko, čaute.